Vedeli ste, že železo poznáme už 5000 rokov. Názov železo pochádza z anglosaského slova železo a škandinávskeho iron, kov. Najstaršie nájdené železo pochádza z meteoritu. Železo je šiestým najčastejšie sa vyskytujúcim prvkom vo vesmíre. Vzniká explóziou hviezd a až 85% zemského jadra tvorí taktiež železo. Zásoba železa na Zemi je síce veľká, nevydrží však na veky. Odhaduje sa, že množstvo vyťažiteľného železa na planéte vydrží pri súčasnom tempe spotreby už len niečo okolo 100 rokov. Najviac železa sa ťaží v Číne, Austrálii, Brazílii, Indii a v Rusku, pričom Čína je zároveň najväčším výrobcom oceli na svete. A len pre porovnanie, oceľ je 1000-krát pevnejšia ako železo. Potrebujete oceľ pre váš projekt? Na e-maili obchod@mpometal.sk vám vypracujeme cenovú ponuku na mieru. MPO Metal, váš železný partner.